Dnes si povieme niečo o najsilnejšom germánskom bohu. Predstavujem vám Thora. Thora si môžete predstaviť ako týpka, ktorý celý čas na sebe maká niekde v germánskom fitku. Býva popisovaný ako ohromne mohutný, svalnatý a nadprirodzene silný muž. Thor, na rozdiel od svojho mocného otecka Odina, nepobral moc rozumu. Bol skôr jednoduchý a nad vecami moc nerozmýšľal. Vďaka tomu bol však obľúbenejší ako samotný Odin. Thora uctievali najmä nižšie vrstvy a celkovo sa tešil veľkej obľúbe, čo určite netešilo už jeho spomínaného otecka Odina, ktorý bol síce kráľom severského panteónu božstiev, ale nevládol takou silou ako jeho synáčik Thor a netešil sa ani takej obľúbe u svojich ľudských ovečiek. Thorová mamička bola bohyňa Jord, ktorá bola uctievaná ako matka zem, ochránkyňa práva a poriadku. Thor bol dokonalý bojovník a v ohrození sa riadil motom, čo sa hýbe, zabi. Jeho myslenie v boji bolo veľmi jednoduché a priamočiare. Svojich nepriateľov nedokázal prekvapiť taktikou. Vždy sa vrhol do priameho boja a všetko riešil svojou obrovskou silou. Bol zástanca myšlienky, čo nejde silou, ide ešte väčšou silou. Thor mal skutočne štýl, nie len že to bol nabúchaný týpek, ktorý vyzeral tak trochu ako hipster s ríšavou bradou a dlhými rozpustenými vlasmi. Bol tiež známy svojim vozom, ktorý bol ťahaný 2 kozlami, ktorí mali krvavo-rudé oči. Podľa jednej legendy práve kolesá tohto vozu pôsobovali blesky a hromy, ktorými bol Thor tak známy. A zase podľa inej legendy, náš hipsterský boh rád búchal svojim mocným kladivom o kovadlinu, z ktorej odlietávali blesky za zvuku hromu. Ono kladivo sa volá Mjolnir, čo v preklade znamená drtič. Je známe tým, že rozdrtí každého nepriateľa, ktorý sa Thorovi postaví do cesty. Ale nie len to, Mjolnir je nezničiteľný. Nedá sa rozbiť. Ak ho Thor po niekom hodil, vždy zasiahlo svoj cieľ a následne potom sa vrátilo do Thorovej ruky. Môže sa zmenšiť a tak si ho svoj majiteľ mohol dať pohodlne pod svoj plášť. Kladivo je tak nesmierne ťažké, že zo všetkých bohov ho mohol zdvihnúť len Thor a jeho syn Magni. Dokonca ani samotný král bohov Odin nemal túto moc. A to je len ďalší dôvod, prečo nemať svojho synáčika príliš v láske. My vieme, že Thorové kladivo nezdvihne ani samotný Hulk. A to je už čo povedať. Predstavte si ale situáciu, že by Thorovo kladivo bolo vo váku, niekde vo vesmíre, kde nepôsobia gravitačné sily. Ak by ste ho uchopili, teoreticky by ste s ním mohli hýbať. Tvar tejto legendárnej zbrane nebola prispôsobená na zatlkanie klincov do dreva, ale jej priamy účel bol spôsobiť čo najrozsiahlejšie fatálne zranenie. Tomu bol prispôsobený aj tvar kladiva, ktorý je najčastejšie popisovaný ako tvar obráteného písmena T. Na konci pažby malo niečo ako skobu alebo popruh a bolo bohato zdobené. Je zaujímavé, že kladivo Thor používal aj k iným veciam, než k zabíjaniu obrov alebo drakov a legendárnych hadov. Náš metrosexuálny hrdina ho využil napríklad aj na oranie pola alebo na oživenie už spomínaných kúzelných kozlov. Takisto kladivom žehnal novomanželom, čo bolo od neho určite veľmi pekné. Menej známe je, že silákovi Thorovi nestačia k ovládnutiu kladiva iba jeho nabrúsené svaly, ale potrebuje doping v podobe svojho opasku, ktorý zdvojnásobí jeho silu. Taktiež potrebuje železné rukavice. Kladivo dokáže lietať a vziať na seba formu blesku. Vyzbrojený a odhodlaný Thor sa dokonca pustil do boja s bájnym hadom Jormungandom, ktorý podľa legend obopínal svojim hadím telom všetok známy svet. Thorovým symbolom je svastika a Thora si pamätáme ako strážcu Asgardu, ktorý je domovom germánskych bohov.
Thor bol tiež strážcom domovov a statkov svojich oddaných. Dnes sa s týmto germánskym bohom môžeme stretnúť v komiksových predlohách a na hollywoodských filmových plátnach. Netreba však zabúdať, že Thora, ako aj iné germánske božstvo, aj dnes uctievajú mnohé kulty, ale aj jednotlivci, ktorým tento silou vládnúci boh imponuje. Ak sa vám toto video páčilo a chceli by ste sa dozvedieť aj o ďalších výnimočných postavách z mýtov a legend, neváhajte a podporte nás lajkom, odberom, prípadne zdieľajte toto video, za čo budeme veľmi vďační. A na záver, ako vždy, ďakujeme.